Chceš začať s chovom tarantuly, ale nevieš, kde začať. Neboj sa, nie je to také strašidelné, ako sa zdá. Tu je všetko, čo potrebuješ vedieť. Prvá otázka, aká tarantula je najlepšia pre začiatočníkov? Odporúčané druhy sú Brachypelma hamorii alebo Grammostola pulchra. Sú pokojné, pomalé a nenáročné na starostlivosť. Terárium by malo mať správnu veľkosť. Pre dospelú tarantulu stačí 30x30x30 cm. Substrát: použij kokosovú drť alebo rašelinu, aby si udržal správnu vlhkosť. Unikové cesty? Pozor na vetranie. Tarantuly sú majstri úniku. Tarantula nie je žiadny jedák roka. Raz za týždeň jej stačí cvrček alebo šváb. Nepanikár, ak prestane žrať, pri zvliekaní je to úplne normálne. Tarantuly nie sú domáce maznáčiky na maznanie. Ak sa cíti ohrozená, môže rýchlo utekať alebo uvoľniť obranné chlpky. Ak ju necháš na pokoji, bude to pre vás oboch lepšie. Chov tarantuly je fascinujúci a nenáročný, ak vieš, čo robíš. Tak čo, si pripravený na svojho prvého chlpatého kamaráta?